Až do roku 1974 nebolo v Piešťanoch žiadne umelé kluzisko. Preto Mestský úrad poveril svoju investorskú organizáciu vypracovaním projektovej dokumentácie zimného štadióna. Vzhľadom na to, že v územnom pláne mesta nebola plánovaná výstavba zimného štadióna, musela sa vypracovať nová štúdia, ktorá by riešila komplexne situovanie výstavby športoviska na území mesta v oblasti južne od Malého Floreátu. Výstavba zimného štadióna sa realizovala v dvoch etapách. V prvej etape sa začala v roku 1975, bola zrealizovaná výstavba umelej ľadovej plochy bez zastrešenia. K tomu patrila aj výstavba trafostanice, strojovne pre výrobu ľadu a sociálnych zariadení, kancelárie pre správcu, kabíny pre dve mužstvá a sociálne zariadenia boli umiestnené v provizornom drevenom baráku v priestore, aby neobmedzovali neskoršie prekrytie tohto zimného štadióna. Kluzisko bolo dané do využívania v roku 1976. Projekt vypracovala Športovita Bratislava s inžinierom architektom Solčanským. Stavbu realizovala firma Hydrostav Jaslovské Bohunice s nákladom 5 miliónov korún. Dôležitou súčasťou bola novovybudovaná prístupová komunikácia, ktorá spájala mesto so športovým areálom. Na výstavbe druhej etapy, na zastrešení, postavení tribún a vnútorného zariadenia sa podieľali firmy ako Hydrostav, Jaslovské Bohunice, Stavoindustria Banská Bystrica. Vonkajšie terénne úpravy, parkovisko, chodníky, verejné osvetlenie zabezpečovali investori technické služby mesta Piešťany v spolupráci s Dobrostavom Žilina. Štadión bol otvorený v roku 1986 a následne sa stal dejiskom majstrovstiev sveta v hokeji hráčov do 18 rokov. Náklady prvej aj druhej etapy boli okolo 30 miliónov korún.